Obec Veľké Úľany víta podpredsedu vlády a predsedu komunistickej strany Slovenska súdruha Širokého, ktorý zavítal medzi roľníkov, aby sa presvedčil, ako sa pripravili na jarné poľné práce, s akými problémami dnes zápasia a ako zabezpečili tohoročné plánované zvýšenie pôdohospodárskej výroby. Vo svojom príhovore uľanským roľníkom povedal súdruh Široký. Buďte všetci bojovníkmi za vyššie formy pôdohospodárskej výroby. Povedomí, že takto sa každý z vás stáva tvorcom vlastného šťastia, vlastnej krajšej budúcnosti. O príprave pre nastávajúce jarné práce presvedčil sa podpredseda vlády v štátnej strojovej stanici v Šale. Šalskí traktoristi sa zaviazali, že v prvý deň jarných prác odpracujú na poliach jednotného roľníckeho družstva jednu bezplatnú zmenu a všetci zvýšia výkon na svojom traktore na 420 hektárov. Jeden z najlepších traktoristov v republike, súdruh Kesely, slúbil podpredsedovi vlády, že svoju normu zvýši na 820 hektárov. Krásny záväzok vidno z toho, že celoštátna norma je 297 hektárov. Na štátnych majetkoch Bajči, ktoré hlásia, že sú na jarné práce tiež pripravené, prezrel si podpredseda vlády veľkovýkrmne ošípaných.